Trpaslíci, dnes si spravíme malú exkurziu veľkými pamiatkami našej planéty. Dnes budú súťažiť Sveťo Dobrík. Super. Áno, super. Smajlík. A? Musa Pošteková. Ide po sebe. Smajlík. Trpaslíci, dávajte pozor, je tu prvá otázka. Najdlhšia stavba v histórii je Veľký čínsky blok. Áno alebo nie? Nie. Tak, A je to tak je tak. Veľký čínsky múr. Nevinila, nesprávne. Správne, Správne, Sveťo. Sveťo. Dobre. Čínsky múr je jedna z najväčších stavieb všetkých čias. Jeho celková dĺžka sa odhaduje až na 1700 kilometrov a jeho vidieť až z mesiaca. Historická pamiatka. Historické stavby na obrázku voláme pyramídy. Áno alebo nie? Áno, Áno. staroveké pyramídy Staroveké, slúžili ako áno. hrobky Robky egyptských a vladárov. dodávadárov. Elimila, nesprávne. Jasné, Sveťo! Jasný, Sveťo. Co to ti, keď stavia? Pyramídy slúžili ako hrobky egyptských kráľov, ktorých voláme faraóni. Najznámejšia je Cheopsova pyramída. Aká smiešná mačička s ľudskou hlavou. Úca, to je spínka. Čemu to Socha spínka? a hlavou kráľa. Strážila mŕtvych a dnes privítuje tisícky turistov. A je tu posledná historická pamiatka. Známa stavba Bielý dom sa nachádza v Amerike. Áno alebo nie? Elimila, nesprávne. Áno. Elimila, nesprávne. Správne, Sveťo. Super.